Vítajte pri ďalšom dieli Mimo trasy. Dnes sa nachádzame v Nižnej Kamenici, pred kaštielom, ktorý bol kedysi sídlom významného šlachtického rodu Forgáčovcov. Dovoľte, aby som privítal na obecnom úrade a v kaštieli Forgáčovcov pani doktorku Alenu Janičkarovú, na ktorú mám zo pár otázek. Ďakujem za vašu účasť a ďakujem za váš rozhovor vopred. Chcem sa vás spýtať, pani doktorka, kto bol Alžbeta Forgáčová a aký mala význam pre Nižnú Kamenicu? Alžbeta Forgáčová bola dcerou grófa Alexandra Forgáča a bola v podstate jediným potomkom troch bratov. Alexander, Štefan a Ladislav. Ona bola jediný potomok, takže ona vlastne potom aj zdedila po svojich strýkoch a po svojom otcovi všetko, celé majetky v Maďarsku aj na Slovensku. No, čiže to bola jediná dcéra a ona sa vydala, narodila sa tu v Nižnej Kamenici v kaštieli, bola hudobne nadaná, bola vynikajúca klavíristka a rada čítala, mimoriadne rada čítala a mala krásnu knižnicu. Jej dcéra, s ktorou som si písala a aj telefonovala, mi hovorila, že mama mala oveľa krajšiu a bohatšiu knižnicu ako otec v kaštieli v Tolčve. A tam sa tá knižnica zachovala, ale u nás v Kamenici sa nezachovala. No, Alžbeta mala súkromnú vychovávateľku, guvernantku, pani Restle, Nemka, ktorá ju jednak vyučovala, jednak to bola aj jej učiteľka klavíra a žila tu s nimi. No v roku Alžbeta, nevieme o tom, že by sa bola nejak angažovala v nejakých, aktivitách, ale bola veľmi charitatívna a preto aj sveta jej deti bola sveta Alžbeta, po ktorej je v Košiciach katedrála, pretože im veľmi pripomínala ich mamu. Ich mama bola taká dobročinná, že hovorí, nikdy nenechala žobrajúceho človeka odísť spred brány, ale okamžite dala nejaké peniažky deťom a hovorila, choďte a dajte tomuto. Čiže bola dobrosrdečná. Zachovali sa o nej nejaké zaujímavé príbehy, spomienky alebo legendy miestnych obyvateľov? Tak hádam, ľudia spomínajú len a len v dobrom na Forgáčovcov, že boli veľmi dobrí a veľmi takí dobročinní a pomáhali ľuďom. No a zvykli napríklad chodievať aj za krstných rodičov svojmu služobníctvu, proste ľuďom, ktorých si obľúbili. Tak niečo mimoriadne po nej ostal nám ten kaštiel. To je to najkrajšie, čo máme v Kamenici. Jej kaštiel. Čo sa stalo s Alžbetou Forgáčovou, jej majetkom a kaštielom počas vojny a po jej smrti? Tak oni už pred vojnou odišli, teda oni v podstate, ona keď sa vydala v roku 1920 v Budapešti za barona Kelemena Balbota, tak išla ako nevesta do Tolčvy, do jeho kaštieľa a Kamenicu využívali už iba ako ako letné sídlo. Na prázdniny sem chodili s deťmi. Alžbeta trpela chorobou, psychickou chorobou a teda už dosť bola často v nemocnici a takto v nemocniciach a tu chodieval už iba jej manžel s deťmi a ona nakoniec aj skončila. V roku 1942 vo februári zomrela na psychiatrickej klinike v Pressbaum pri Viedni. No tak čiže ona už sa vojny nedožila, jej manžel sa dožil vojny a počas vojny úplne v posledný deň dobývania Budy Rusmi
spadla bomba vedľa neho, keď si kopal protiletecký nejaký kryt a zabila ho. Takže vlastne mu urobila takú milosrdnú smrť, lebo bol by skončil oveľa horšie ako vysoký dôstojník maďarskej armády, ktorá spolupracovala. Je o Alžbete alebo kašteli nejaký príbeh či tajomstvo, ktoré verejnosť ešte veľmi nepozná? No, nie o Alžbete. No. Všetci milovali, teda nielen ona, ale jej rodičia, všetci milovali kone, všetci vedeli jazdiť na koni, čiže i ona. A hádam ten klavír, že prekrásne hrala na klavíri, takže deti ju prosili, zahraj na mami a posadali okolo klavíra, to bolo v hlavnej miestnosti, v hlavnom salóne. No a najstarší sa postavil tak, ako sa zvykla šľachta postaviť ku klavíru a počúval, najmladšie zaliezli pod klavír. No, len tá hádam tá knižnica, lenže to zmizlo. Nevieme, kde sa tie knižky podeli. A čo najkrajšie po nich tu ostalo ten salón, lebo ten je pôvodné ornamenty má tam. Jej manžel chcel ešte po vojne rozšíriť, zveľadiť kaštiel a chcel hore na povale, aj pripravil dokonca, vymuroval zo pár izieb, zo pár miestností, lenže v 45. ho bomba zabila, takže vlastne potom to už ostalo. Potom bol kaštiel skonfiškovaný, ale tým, že predošla škola, tzv. Kalvinská škola, bola poškodená bombardovaním, tak okamžite sa tu zriadila škola a ja som tu napríklad chodila. 20 rokov tu bola základná škola, po 20 rokoch bola rok pauza a bola škola pripravovaná, teda kaštiel bol pripravovaný pre potreby detského domova a o rok neskôr teda začal tu byť detský domov. Ten tu bol asi 40 rokov, no a už od roku 2007, alebo tak nejak už patrí obci. Teraz. No a máme tu spoločenské priestory, polovica sú spoločenské miestnosti a polovica slúži ako. A môjim veľkým snom, a dúfam, že sa mi podarí aj s vašou pomocou, je aj s pomocou pani starostky, jednu miestnosť, aspoň zatiaľ, kým nemáme lepšie pre obecný úrad a tak, jednu miestnosť zasvetiť Forgačovcom, Valbotovcom. Ja mám dosť materiálu, mám fotografie, ja som si písala s baronkou, s Alžbetinou dcerou, ktorá žila v Otave, aj umrela, aj pochovaná je tam aj jej brat. Ona mi poslala celý album, čiže mám veľa fotiek, aj iné kvalitné veci, takže mali by sme z čoho jednu miestnosť zariadiť. Potrebujeme, neviem čo, chuť a lenže teraz táto miestnosť, jediná, ktorá pripadá do úvahy, patrí folklórnej skupine našej. Takže kým folklórna skupina funguje, tak ich tam necháme im. Rozumiem. Nevieme. Veľmi pekne vám ďakujem, pani doktorka, za cenný rozhovor a určite budeme napomocní každom jednom smere, čo sa týka Forgačovcov. Veľmi pekne vám ďakujem. A ja ďakujem pekne. Ja tak žijem to Forgačovou rodinu, mám pocit, že sú moji príbuzní. A ja som sa aj práve vrátila z rakúskeho mestečka, alebo je to dedina Halbturn, kde je vlastne Habsburský palác, ale majiteľom je grof, ktorého mama bola Valbotová, čiže sú v kontakte s nami. A boli veľmi prekvapení, že som tam prišla a tej pani baronke Valbotovej, ktorá bola nevestou našej grofky, som jej tam niesla na chrbte veniec z Košic až do Halbturnu s komplikovaným prestupovaním v tom Rakúsku, ale položila som a pri tej príležitosti som aj stretla, pán Boh tak dal asi, že som sa stretla s tou habsburskou princeznou Filipou, ktorá je teraz grofkou Koenigsegovou, ale ona je pravnučkou Sisi a Františka Jozefa. Môžem vám ju o chvíľočku ukázať na mojom mobile. Takže to je ešte raz veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Všetko Ďačne. dobré.
Jedným z miest patriacich pánstvu boli práve kúpele Borda, ktoré Forgáčovci využívali ako výletné a poľovnícke sídlo. Práve tam teraz pokračuje náš príbeh. Kúpele Borda nie sú pre mňa len kapitolou histórie. Sú aj súčasťou môjho vlastného príbehu. Ako dieťa som tu bol účastníkom medzinárodného tábora a mal som možnosť okúpať sa v miestnej železitej vode. Dnes sa sem vraciam po rokoch, aby som pripomenul príbeh Alžbety Forgáčovej aj miesto, ktoré si zaslúži, aby sa na ne nezabudlo. Pretože kým existujú ľudia, ktorí rozprávajú takéto príbehy, história nikdy celkom nevymizne.